tom, že káva sa nemusí piť iba v kuchyni a o tom, že naozaj rána nemusia byť zle, vás presvedčí práve táto viac než 20-metrová terasa. No a o tom, že sa dá naozaj perfektne a pohodlne bývať, vás presvedčí nasledovný trojizbový byt, ktorý si ideme ukázať. A je naozaj špičkový, verím, že sa vám bude páčiť. Okrem spomínanej terasy máme krásnu podlahovú plochu bytu viac než 81 m², naozaj modernú dispozíciu, krásnu jedálenskú časť pri tej obývacej, naozaj veľmi vkusná kuchynská linka, ktorá je ako nová. No a ideme si pozrieť aj zvyšok bytu, takže poďte za mnou. Toaleta, kúpeľňa, spálňa, a detská izba alebo pracovňa. Byt má naozaj veľa odkladacích priestorov, má netradičné vysoké stropy, ktoré vám prinášajú pocit toho, ako keby ste bývali v rodinnom dome. Takisto orientácia naozaj na všetky svetové strany, ktorá vám zabezpečí to, že v byte budete mať krásne veľa svetla. Vkusné zariadenie, ktoré naozaj v tomto byte môže všetko ostať. A taktiež spomínaná terasa, výťah. Ja si myslím, že tomuto bytu chýbate iba vy.